My sa voláme Čikilikitua, to postupne časom povieme viac. Chcel by som tu hneď predstaviť úvodom mojich kamarátov. Na gitaru celý večer hrať bude Ľuboslav. My ho samozrejme voláme inač, ale keďže každý koncert si vymýšľame nové meno, tak sme sa dohodli, že dnes ho voláme Laco. Takže Laco, vítam ťa. Ahojte. Za bubnami je môj mladší brat. Myslím, že necelých 10 dní dozadu oslávil 18 rokov, čo je taký prelomový vek, keďže kapela má 26. A takže... zvláštnosťou je, že oslavoval to na svoje meniny. Volá sa Marian. Vidíš, to ma nenapadlo. Takže na bubny vám zahrá Marian. A stretli sme sa tu jednak, že sme nehrali veľmi dlho. A jednak preto, lebo štartujeme kampaň, ktorá sa volá podporstromaj.sk. Je to projekt, v ktorej sále vlastne teraz sme. Je to Prešovský klub, ktorý sme pred 2,5 rokom založili. A o tom tiež povieme trošku viac, jak to celé bude prebiehať. Tak skúsime prvú, lebo keďže už rok nie je možné hrať, tak nás napadlo, ako začať tento koncert. Tak zahráme takú, ktorá je taká vizionárska momentálne, že ešte rok tu vlastne žiadna iná skupina nepríde. Takže pravdepodobne budeme hrať asi len my. Do našeho mesta zavítá skupina slovenského formátu. Je to pre nás veľká udalosť, po dvoch rokoch opäť zahrá tu. Príde na veľkom týraku a prinesie si vlastné repraky. Pred PKO čakám celý týždeň, že zadarmo mi dajú plakáty i odznaky. Do našeho mesta zavítá skupina veľkých osobností. Budú mať vymakaný program a veľa zaujímavých hostí. Chodia stále do televízora a rozprávajú, čo je nového, že popularita je strašne únavná, že pracujú celé noci až do rána bieleho. Do našeho mesta zavítá skupina obrovských rozmerov. Zahrajú hyťaz a slaďaky a ja si ich zachytím kamerou. Zapijú úspech drahým sektom, naivné dievčatá pochytajú za boky. Vrátia sa k svojim projektom a ukážu sa v našom meste opäť o 2 roky. Ďakujeme. My si dneska budeme tlieskať sami, teda kto po tej pesničke má voľné ruky, čiže teraz som mal ja. Ja si vám tlieskam v duchu. Tak Ľubo, Laco bude tlieskať v duchu. Ja neviem, prečo si ťa furt milím s Ľubom, nechápem to. Ani ja. Už dlhší čas sa volá Laco a furt si ho milím s Ľubom. Možno si pripomínam niekoho. Čo vyzerá jak Ľubo? Mm-hmm. Je to dosť možné. No, stretli sme sa tu, začíname kampaň, môžete si už kliknúť, malo by to všetko fungovať, stránka podpor.stromorade.sk, sú tam rôzne odmeny za to, ak by ste mali ochotu alebo chuť, alebo možnosť, lebo situácia je ťažká, tak nebudeme na nikoho tlačiť a nebudeme nikoho nejak, jak sa to povie, slušne. Ale mohli by sme. Tlačili by sme, vydierali, keby sme mali, ale nemáme jak, čiže. Mohli by sme, ale nedá sa. Svedomie nás nepustí. Tak sme sa rozhodli urobiť takú jemnejšiu formu. Tak keď si na to kliknete, bude tam množstvo informácií, tak v podstate až 9 variant, tak to je veľké množstvo. Ale je to od dobrovoľného príspevku až po dôchodok. K tomu sa ale vrátim neskôr a teraz zahráme pár skladieb takto vo Svätej Trojici, ktoré nehrávame úplne často. A nie je to také pre nás úplne jednoduché. No tak snáď zvládneme tú druhú. Tá druhá pochádza z platne číslo 2. A asi má aj poradové číslo 2. No, tým som chcel akože vlastne pozbudiť všetkých zošidlovca. A poukázať na dôležitosť. Zo všetkých zošidlovca. A z dvojky. Čo sú za športovou halou. Tam tiež chodí. Teda kedy chodí, ale neviem, jak chodí teraz. Jaj. Tak, 22. 22 či dvojku myslíš teraz? Lebo dvojka chodí na dvojku.
Ale to už je 2-5. 2-5, tak 5 není sídlisko, nie? Nechaj tak. Odkedy hraj. Sa voláš Láco? Nie je s tebou reč. OK, no, tak ideme na to. Go! 7 madrac. Unavené. Nedávno mal 18 rokov, už je unavený. To je, tak to chodí. No a ja som vlastne zabudol tam dokončiť tú myšlienku. Keď som spomenul tú nahrávku, teraz napríklad bude tá ďalšia skladba z nahrávky číslo 4. A ja som to sa volalo 2 kilometrový jeleň. K tomu ja viem povedať úplne super story, že to si chlapci budú pamätať. Minimálne niekto. No najskôr poviem tú myšlienku. Jeden z tých balíčkov odmien to nazvíme, alebo z tých odmien sú aj naše kompakty, tak budú tam úplne všetky albumy, kto ešte nejaký nemá, tak môže nás podporiť aj kúpou týchto albumov. A teraz poviem tú story, ten album sa volá 2-kilometrový jeleň a keď sme ešte niekedy boli slávna skupina, což teda vlastne možno, že ešte aj sme, len je to už rok to nevieme zistiť, lebo sa to nedá zistiť. Keďže nám nedajú hrať, tak sme chodili veľmi často tým smerom okolo Teplice, Duby až do NDR a tam sme boli celkom slávna skupina, hlavne Dražďanoch a ešte v tomto. Východný Berlín, áno. A hrali sme v Dresdene na ulici Weissegase. A hrali s nami Peruánci. A Peruánci boli tam... Peruánci, takých, ak ich poznáte pred obchodným centrom, ktorí hrajú na pišťalky, tak oni nám požičali aparatúru, aby sme to mohli zahrať. To bolo veľmi pekná kooperácia medzinárodná. Tak v tých odmenách nájdete aj tie albumy. Tak pokúsime sa zreprodukovať pieseň o 5 minút 12, celkom aktuálna, ale my bohužiaľ traja už veľmi nesledujeme politickú situáciu. Lebo už nie je čo sledovať. Dá sa povedať, že behom
niekoľkých týždňov bolo povedané všetko. Sekunda, hoši. Jo. Môžeme. Vlastne ani nič nedialo, že toto všetko je tu vlastne celkom v poriadku. Podozrivo a v kľude ide všetko celkom samo, až pokým nepoložím prvú otázku, kedy príde zmena. Tvária sa ako by sa vlastne ani nič nedialo, až to tak vyzerá, že fakt je všetko v poriadku. Aj v televízore už majú na seba reklamu. A tak sa pýtam hneď aj druhú otázku, keď príde zmena. To je krásne, ale to je... Je. Ja som si na to spomenul, keď... Hra, ja som si na to spomenul, keď sme to teraz si tak hrávali. Milý divák, my sme si to tak hrávali asi 2 dní dozadu a spomínali sme si na to, jak sa to hraje. No a ja som mal... Tak som potom, jak sme to zahrali, mal potom také podozrenie, že v podstate tie pesničky boli dobré až do momentu, kým sme ich začali hrať. Lebo do toho momentu boli to podľa mňa super skladby. Vieš, jak to myslím? Nie. Laco, Laco. No nič. Jej, a tu nás sa mi to krásne teraz... Čím som krásne premostil som... na titul ďalšej piesne, ktorá sa volá Dôchodcovská. Áno, ale to je tiež jeden z tých vlastne bodov programu, tých 9. Dnes tu príde... Sme až dvaja dôchodcovia, tak dnes do toho programu príde aj ten druhý dôchodcovia z tohto klubu, z Tromoradie. Tak tiež je to v ponuke, kto by veľmi chcel a už má našporené, tak sa môže pridať. Na tej stránke, ktorú vidíte určite niekde celý čas, na obrazovke niekde,
Tak tam zistíte všetky tie informácie, o čom to vlastne je, ten život muzikanta. Som myslel, že budeš mi nejak... Teraz si zahrajme. Ja, že budem s tebou solovať počas... Nie, že sa budeme rozprávať, ale... Jaj? Áno, však sa rozpráva, ale ty sa nerozprávaš so mnou, ale sa rozprávaš tam s nejakým virtuálnym divákom. No, o ktorom vôbec nič nevieme. Mal by nám niečo napísať o sebe. No a to sme tiež chceli povedať. Absolútne nebudeme mať ideálny, šancu. Ideálny, kedy sa narodil, rodné číslo, potom hej, číslo občianskeho preukazu. S vašim dovolením. Aké má ukončené vzdelanie, akého je národnosti a ešte áno, veľkosť nohy, to som zabudol úplne, to nás veľmi zaujíma. Ale to zaujíma aj ja z Bardejov, podľa mňa. Áno, áno, určite. No, jaká je priemerná veľkosť nohy slovenského diváka. Tak ak by vás niečo ohľadom tej kampane, alebo kapely, alebo celoplanetárnych problémov zaujímalo, tak samozrejme na tie sociálne siete nám môžete napísať rôzne otázky, my na nich samozrejme odpovieme až postupne, čiže v tomto prenose sa to nestane. Ale ak vás niečo trápi, kľudne napíšte. Berme to ako vzájomnú pomoc. Vy nám pomáhate v tom, že vás nevidíme, takže sa až tak nehambíme. Mm-hmm. Sa hambíš? Nie, nie, ja sa nehambím. Ale, aha, Tomáš. Marian sa hambí. Marian, ale tak to odkedy je Marian sa hambí furt. No. Celý čas. Dobre, tak skúsime tamtu, len si prehodím noty. Prehoď si, áno. Nedej Bože, začneš hrať nejaké iné noty. A začnú sa ozývať, že svoji diváci. No, OK, tak toto je. A vidíš, a to by som mohol tiež teraz vlastne využiť? Áno. Ako? Že si vymeníš... Stal sa veľký zázrak a za to by som chcel poďakovať môjmu mladšiemu bratovi, Frantovi Bubeníkovi, takzvanému nášmu. To je on, ja to vidím, vidíte ho. Marian, ďakujem. Áno, Marian, ďakujeme veľmi pekne. Urobil pre nás obrovský hrdický čin a to, že vypratal jednu miestnosť v rodičovskom byte, teda byte, skôr by som to nazval pivnico garáži, ale pod bytom. A rozhodli sme sa urobiť jednu vec. Nájdete tam aj foodboxy, to je niečo, nejaká kombinácia jedla v takom celkom slušnom balení a v dosť dobrej tonáži pre viac osôb, to si môžete objednať takisto. A k tomu, kto to urobí, tak teda objednať zo Stromoradia. Samozrejme, do Kešmarku sa to dovezie teda veľmi ťažko, ale v Prešove a okolí sa to dovezie dá. A našli sme tento zázrak, ja by som to nejak takto ukázal, je to naša najslavnejšia platňa a máme dosť veľa kusov, za čo vďačím môjmu mladšiemu bratovi. Volá sa to Choďte sa hrať pred vlastný vchod, úplne originál, naozaj, ak to bolo vylisované v roku 2003. Tak to bude ešte ďalší bonus v tejto kolónke, tam. A z tejto slávnej platne, kde sú úplne bezvýznamné pesničky, ako Láska moja, kde si Monte Carlo. Ďakujem. No tie, čo ľudia nepoznajú, metalisti a tak. Tak to, čo ľudia nepoznajú, tam je nahraté, tak z toho zahráme dôchodcovskú. To bola jedna z mála. Ktoré hrávali rádia, hlavne presne od Plzne pod Dražďany. Tam to bolo doslávne. A mne úplne vypadávajú vety, že som nepovedal kvôli čomu. Dobre, to povieme potom. Musíte ma ospravedlniť, ja som nikdy nič nemoderoval. A už vôbec nie takto, že my sa poznáme celkom dosť dlho, ale vysvetli to niekomu za obrazovko nie je až tak jednoduché. Nevieme nič, čím keby aspoň ste poslali nejaký... Korešpondenčný list. Iniciály ku PayPalu vašemu alebo niečo, tak už predsa by sme niečo vedeli o vás a vieme reagovať, ale takto, keď nič o vás nevieme, tak ťažko sa nám... Teda mne nie, alebo ja nie, ale tuto, hej, ja Miro... Áno. Úplne mi odišla myšlienka, ja som chcel povedať s tým, čo sme hrali predtým, tú skladbu z dvojkilometrového jelenia. Uh-huh. Tak som chcel povedať tú vec, že ak sme chodili okolo toho Duby a tak, ak sme sa tam nudili, je to také akoby pohraničné branisko, to nazvíme. A na druhej strane, ak už to bolo NDR, tak keď sme išli dole, tak tam boli všade tie značky, že za 2 km jeleň a žiadny neprišiel. Až potom nás v podstate napadlo a to bola tá sranda, že ten jeleň má, my ho vlastne nemôžeme stretnúť, keď má 2 km a je tak vysoko nad nami a nohy má tak ďaleko od seba. Áno, áno. Že je to nereálne. Jedno, čo viem, že sme potom to rozšírili na to, že sme boli veľmi radi, že nikdy nemal chuť na veľkú potrebu, lebo to by bol, keby bol akurát nad autom,
to by sme nedošli ďaleko. Takže dôchodcovská teda. Môžeme, hej, však skúsme. Yeah. My si to tak predstavujeme, jak burácate. Zvláštny je to pocit, vždy je to zvláštny pocit, že my to hráme do prázdna, ale čo? Ale hráme aspoň. No. To je vlastne všetko. To si dobre povedal. No. Máme ďalšiu pesničku, je to neuveriteľné, ale... Ja by som hneď uviedol ďalšiu pesničku, lebo tak veľmi sme sa rozprávali tu a myslím, že to tak rýchle potom neskončí ten koncert. Jak, však dobre to je. No veď je to výborné. Toto je napríklad veľmi aktuálna teraz to ide. To je presne tá zemnedelská, že keď máš rodinný dom a sused má strašne rád záhradku a ty máš rád aj iné veci, ale samozrejme chápeš, že aj ty máš rád záhradku. A čo väčšinou tie manželky si o tom myslia. OK, tak skúsime, Tomáško. Jop. Jedem. Volá sa to Iná šanca není. Tak popadalo na plaza.
krásne. Povedal by si to pred dvoma dňami? Nepovedal. Ja by som to nepovedal určite. Jej, moja obľúbená. Asi. No, tak toto je z albumu číslo 1. Ten sme nahrávali v Slovenskom rozhlase, to sme spomínali vlastne, ak sme minule tam boli. Ja som bol dokonca pri jednom nácviku. Bolo nás 11, tak úplne prvú skúšku, kde sme sa všetci prvýkrát stretli, tak to bolo v štúdiu 3. A to som bol vlastne po 20, neviem koľkých rokoch tam. Alebo a možno aj nebolo celých 20, 19, 20 asi rokov. A mi to prišlo úplne logicky, jak s malými deťmi, že keď si malé dieťa, všetko ti pre teba je veľké a vtedy to štúdio vyzeralo tak, že ani neprejdeš na druhú stranu. A teraz, keď som prišiel, vyšlo mi to také menšie. Alebo no možno, že za tie roky niekto z neho ukradol kus, to časť. To ma napadlo, že... Vieš, ak sa kradlo v 90-tych rokoch. Myslíš... Aha, ja viem, čo ty myslíš. Mm-hmm. Ja som myslel tak, že len dali priečku a že vzadu je nejaký obchod čínsky, textil nejaký. Ja, no môže to byť aj tak niečo jak u nás. Že vlastne na tom textile a to dotuje tú kultúru. To môže byť aj tak. Áno. Oni sa vždy vedeli vynájsť. No pieseň nevznikla úplne na tejto ulici, ale vznikla v období, keď sme ako kapela vyrastali a bola to spomienka na Dukliansku školu, kde som absolvoval ako prvý vôsmak vlastne záver svojho štúdia na Santa Nikolasa. Na jazzovej škole Santa Nikolasa. A tam to bola strašná sranda, že teraz sa hoci kto bije o všelijaké digitálne veci a či majú v triede počítač a všelijakú tabuľu, čo do nej ťukneš a ona dá čo urobí. Ale vtedy chlapci sa najviac bili o to, kto pôjde hrať ping-pong ku Salesianom. A ten, kto tam akože hral, to už bol frajer. Aspoň ja som to tak pochopil, lebo vlastne tam prišli spolužiaci aj z iných škôl. No a to ma zaujímalo veľmi. Ja som vtedy úplne iný šport som robil. A že vraj to bolo tak, že to brali veľmi vážne. Však Marian bol jeden z tých. Marian vtedy, on mal presne vtedy rok a pol. Aj s druhým Marianom, čo mali vtedy duo Marian a Marian. To ste chodili... A mesto sa bálo vašich pingpongových zručností, to je pravda. To si pamätám dokonca úplne presne. Však Marian mal vtedy rok a pol presne, v tom období, čo ja spomínam. No ja viem. Čiže on si na to pamätal úplne presne. Ten druhý Marian mal 2 roky, lebo on bol trošku starší. To bolo zabijacké duo, no. No čo, skúsime? Ešte sekunda, pardon, milí diváci. No, tak toto. Je to malé fopa, ale bohužiaľ... Keď 100 dní som mal obchody zavreté, veľmi ťažko kúpiť naozajstný vreckovník. OK, tak dáme si ten Black Sabbath. Dajme si. Bože, ktože mi pomôže, chcem ísť tebe čo najbližšie, ale neviem ako na to, akože to urobiť mám. Mama mi poradila, aby som sa prihlásil na sústredenie s Salesiánom a mala pravdu. Sú takí špicoví, všetci mi tam držia palce a vravia, že raz zo mňa niečo bude, a ja už viem čo. Aj pán biskup mi povedali, že zo mňa raz isto bude kňaz. Len musím prísť na sústredenie Salesiánov zás. Zos. Aj pán biskup mi povedali, že zo mňa raz isto bude kňaz. Len musím prísť na sústredenie Salesiánov zás.
to nás nudí, tak rozdajme sa medzi ľudí. Super, super. Furt sa mi super. Ešte vynorila sa mi spomienka okamžite a ja neviem, či som to vtedy, keď som si to vlastne uvedomoval v tom veku, keď tú skladbu sme akoby dávali dokopy. Ja som si ešte spomenul na jednu vec, ktorá bola fakt srandovná, ale to bolo na Mikuláša. A neviem, či tam prišiel na školu biskup, alebo niekto taká, akože už naozaj... Naozajstný Mikuláš. Áno, naozajstný Santa Claus. Ale bola to šarža. A dostali sme k obedu rumbu, ale predtým bolo vydal... Museli ste vrátiť rumu v zložku. No, a rumu, to bola tá komédia, to chcem povedať, že ten, jak sa ten kruh uzatvára. Čiže najskôr bolo také, akože on k nám prehovoril, mal taký príhovor, že študenti a deti a blablabla. Čiže celé to prebehlo. Potom sme išli na obed, on sa nám z dohľadu stratil, ale vrátil sa na ten obed. On asi bol pozvaný tým manažmentom školy. Na obed. Na obed. Na slavnostný obed. Na slavnostný obed školskej jedálne. A tam niekoho buď ambiciózneho, alebo príliš aktívneho napadlo, že keď on ide vlastne, lebo on tam počas toho rozhovoru, alebo počas tej poloprednášky povedal, že on ide teraz do nejakého detského domova a že vlastne ide tam jakéby odniesť darčeky tým deťom z nejakej diecézy a tak. Akože oni to tam, že ľudia donesli tie dary a teraz im to ide odniesť. Tak niekto aktívny, hyperaktívny, vymyslel to, že mu odovzdajme tie rumby, čo sme dostali. A začala fakt celkom sranda, akože... Keď školské jedálne... Zrazu sa ukázalo, že kto je kto. No, bolo tej rumby dosť, akože to fakt to išlo na kila aj. Proste normálne sme to odnašali všetci, akože sme to zobrali, aký... Niekto to bral dosť vážne. Ten úvod podľa mňa mysleli vážne, ale potom už, ak sa to rozbehlo, tak už to nabralo aj obrátky naozaj toho Santa Clausa. Pekné to bolo. Toto ma napadlo počas tej skladby, neviem, vracajú sa mi. Asi stárnem, alebo čo? Neviem, vracajú sa mi. No. Chlapci, inak máme jeden technický problém, ja by som poprosil niekoho, kto to... Okrem nás organizuje. Niekoho, kto to organizuje, aby nám nejakým spôsobom naznačil, jak sme na tom časovo. To ja, budeme radi. Ja to si to neorganizujem, ale to by som vedel naznačiť. Ešte máte 25 minút. 24, aby som bol presný. Á, tak dobre, tak my... Láco má čas, takže my si to budeme nejak kontrolovať. No a zahráme ďalšiu. Tá je, tu nás zase spomeniem na bravúrny výkon nášho kamaráta pri točení toho videa. Jaris to točil. Aha. A to sme zažili neuveriteľne príjemný príbeh s jeho bábkou a bolo to... To je sranda proste, keď sa narodí človek, ktorý naozaj, že je to v ňom, že proste sranda je sranda a do toho ešte vnuk, ktorý babku presvieča na výborné nápady, napríklad, aby spievala text po mne. Babka iba tak, na kameru. Je úplná hviezda totálna. Tak to bolo, navždy bude, tak. Obdivuhodné, no a čo z toho vzniklo, tak z toho sme boli nadšení, takže zdravíme Jardo, nazdar. Sľubujeme, ja už sľubujem mu 3 roky, že urobíme ďalšie video, tak my musíme teraz vlastne nahrať skladbu nejakú, aby sme mohli točiť. Dačo, chápeš? Chápem.
Smutno mu je. Tak si zahrajme. OK. No, tak toto venujeme technickým službám mesta Prešov, logicky, nie? Čo s tým? Jasne. Išla po meste s obcom, išla po meste s obcom, kúpiť si zinzeratu, kúpiť si zinzeratu, kúsme sa do mrazáku, kúsme sa do mrazáku. Strašne lacno, teraz majú na letáku. Ja som sa len trošku, ale však nikto nevšimol. Ani vy, nie? Nie. Som si nevymenil noty. A som si dal úplne iné z filharmonie. No. A tam sa úplne iné veci hrajú. Áno, to sa potom vynára, no. To sa môžeš... To sa volá improvizácia. Ale nie, pozrieš variácia... sa, spoliehaš sa na to, že vlastne si tam tá pomocka objaví, ale vlastne ona sa ti tam neobjaví. A keďže my nemáme dirigenta, což je chyba rokových skupín. No, rokové skupiny by mali mať dirigenta. Dirího. A mohol by kľudne, keby sme, akože kapela hraje dobre, by mohol normálne kľudne fotiť, alebo šofér by ešte mohol byť. A šoférovať, vynášať aparát by mohol kľudne. Popri tom. Áno, áno. Čakaj tak cez ten koncert by rum dirigoval. Korunke ku korunke, áno. Rovný rovného si hľada. Jej, to je krásne. Áno. Veľkým skokom. Ty mi ukáž, že koľko, aby sme si to ono. Mám ti to naznačať posúkami, alebo... Nie, povedz mi úplne naozaj.
Dobre, tak naozaj je to presne 17 minút. No, aby sme vám vysvetlili, o čo ide, tak my sme dohodnutí s našimi kamarátmi z Moravy, že sa spojíme v určitý čas. Tak ešte máme nejaký čas, tak zahráme ešte ďalšie skladby a potom urobíme taký výmerný obchod. Proste jak dekedy, keď sa pašovalo do Poľska, však viete. Alebo teda aj z Poľska. No a my teraz sme radi, lebo privítam nielen nášho kamaráta, ale spoluautora a hlavne človeka, ktorý tu prežil 20 rokov svojho života. Čiže musíte strašne zatlieskať pri obrazovkách, lebo prichádza Peter Šíma, Pipo, úplne zakladajúci člen kapely, s ktorým sme na nebohej obchodnej akadémii založili. Boli sme prví, teda prvá trieda prvákov, čo nás bolo 14, prvý ročník prvákov, čo nás bolo 14, a to bolo veľmi super, tam sme sa spoznali. Teda na lyžiarskom zájazde sme sa až... Prvotriedna. Máš tam mikrofón, pozdrav divákov. Funguje to? Skús. Funguje. Teraz? Funguje? Áno, teraz. Môžeš. Dobrý večer všetkým. No a Peter je tu doma, tu sme odrástli dosť dlhý čas, až keď sme toto dali dokopy. Ale prvý meeting, to si pamätám, že keď sme sa vlastne, my sme sa stretli, aké byže škola, ale potom, až sme sa stali kamaráti na lyžiarskom zájazde vo Svidníku, to je vec, chápeš? My sme chodili do Svidníka na lyžiarský zájazd. Žiadne Tatry, srandy, ono. Však aj ste sa nevolali škola, ale akadémia, tak ako očakával by som niečo podobné. Nie, ja si myslím, že oni to objednali ešte pre ekonomickú školu, kde boli vlastne dievčatá v obrovskej prevahe, tak taký kopec stačil, ale potom už, ak prišli sme my, ak tí prví také laštovky, tak... ale však aj mne ten kopec stačil. Však v podstate ja som nevedel lyžovať vôbec. No a tam sme sa stretli a tam ešte nevznikla skupina. Ale potom bol celkom vtipný moment, keď sme skupinu chceli založiť a tam sa pohybovali rôzne typy ľudí. A keď sme chceli ísť kúpiť... Peter, to by som chcel, milý divák, sa priznať k tomu. Peter pôvodne mal byť saxofonista. On mal hrať na Ságo, to sme mali veľký sen. Lebo vtedy český underground bez saxofónu to neexistovalo a ešte my sme uznávali aj Ali Ben Rashid a tam hral náš starší brat, však o tom povieme potom. Tak Peter pohodne chcel byť saxofonista, ale prišli sme tuná ku tomu... On je vietešník, ako, jo? U vietešníka, u vietešníka bolo... Bolo normálne bol saxofón, vyzeral úplne jak saxofón, akurát, že vlastne sa vôbec na neho nedalo hrať a on chcel vtedy veľa a drahý bol, však stal dať 5000 korun či koľko. No proste nemali saxofóny. No a kvôli tomu vlastne musel hrať na bubny. A ešte chcem povedať jednu vec, keď sme mali na Vajanského prvú skúšovňu a Edo Čabala nám požičal bubon, taký, no proste aj Edo tam bubnoval. Zdravíme, keď tak to je v Prahe, tak zdravíme aj do Prahy, keď to niekto sleduje. Tak sranda bola tá, že ono to nemalo tie brzdiace, jak sa volajú odborne? Brzdiaci mechanizmus. Kopákový brzdiaci mechanizmus. To nemalo. Tak sme zobrali taký šúter obrovský, ale to bola riadna kláda a to sme dali pred tie bubny a bubny búchali rovno do toho a to malo ešte zaujímavejší zvuk. Bolo to presne tak, jak spievala Mirka Brezovská, sme valiace sa kamene. Proste naozaj Stone Rolling Stones. To malo to atmosfér. Čiže malo to vlastný kamenistý, taký kamenistý zvuk. No a Petra sme samozrejme, bez neho by sme dneska tu na vôbec neboli, lebo on je taký optimista, že riskol túto budovu, tak v podstate potom som sa zapovedal, ja už sme išli od toho spolu. Tak nám povedz, Peter, jak sa cítiš, aby vedeli o tvojom psychickom stave. Akože vzhľadom k čomu? Napríklad k DPA a ostatným politickým stranám. Keď to je zohľadom na DPH, tak áno. Ale příště radši ne. Nadrobené, ale příště už raději ne. No tak sme s tomu spolu, tak na tej stránke uvidíte aj plno komediálnych záberov z našej spoločnej práce. Tak my sa podkúsime teraz zreprodukovať s Pipom dve skladby. Také, ktoré sme hrávali dakedy. Ja by som ešte, keď by som mohol vstúpiť, tak by som... Palce mu nedržte, ano, palce potrebuje. palce mu nedržte. Ale ja by som ešte upriamil vašu pozornosť aj na jednu výmenu, ktorú síce Peter totálne zatienil tým, že tu prišiel, ale Marian prešiel ku
zariadeniu, ktoré sa volá klávesy a bude na to hrať. V tomto období, keď Marián sa s nami hádal a už nechcel hrať s nami na klávesi, akože pôvodný klávesák odmietal s nami vystupovať, keď videl to, čo sme urobili na slovenskom alternatívnom lete, tak povedal, že on s nami nehrá. Ináč neviem, či to vidíte aj vy tak dobre, ale je tam v tieni úplne, lebo klávesák by mal stať vždycky v tieni, nikdy by nemal byť na vyselni. No však ono potom sa na neho... No, a potom no, už s nami nechcel... Sám v kúte a v tieni. Keby už len o pol metra sme ho dali, už by bol v svetle, ale je schválne položený. A už s nami nechcel hrať a potom sme sa hádali v detskej izbe a sme sa pohádali o to, že za to vôbec nechápem, jak ma to napadlo, ale hádali sme sa o tom, že my raz budeme taká skupina, že vlastne budeme mať viac ľudí na koncerte, lebo on, neviem s kým, išiel na skupinu Gladiátor do PKO. Hm. Proste mal také obdobie metalisticko-rockistické. A ja vtedy úplnom zúfalstve som mu povedal, že do poroka to vypredáme, že to je proste... No neuveriteľne sme sa pohádali, ak my vieme, však ty nás poznáš, že proste máme sa radi. Ale zároveň aj tak sa hádame furt, jak sú rodenci. No ale čo je tá sranda, je to, že sa to naozaj stalo. Že my sme nahrali tú druhú pásku a normálne sme predali PKO. Takže som ako starší brat si tak potvrdil, že to je na hokejku. Dobre, nebudeme už kecať, poďme si zahrať. Tak poď, Jean-Michel. Áno, áno, to by sme chceli povedať, my ho voláme Jean-Michel Žáre. Dobre, Peter, ideme. Ja. Thank you.
Krásne to bolo. Áno. Úplne aj takedy. Hneď som si spomenul, ak si začal hrať, keď sme hrali ten koncert slávny na banke v Piešťanoch, keď s tebou spadlo. Pamätáš si? Za oponu. To nebolo. Ono. To bolo neskôr. No, super. Jakže nie, však to bolo v Piešťanoch banke. Hej, ja mne sa to, že to bolo už kazačku. Že to bolo už kazačku neskôr, že už som... Ale nie, však tam bola... Pritom aj bol, lebo na banke som ja nebol. Máme pekných 7 minút. To stihneme určite. Ja poviem, zahráme ešte jednu. Povedal som si viaceré srandy tu nahore na poschodí, kde vlastne to, tá uvítacia miestnosť, tam vznikla pesnička Kuca Páca, to som si spomenul ešte, keď sme hrali. Na to si spomenul a ešte som si spomenul na jednu vec, ale teraz mi to tak prebilo, jak som sa nad tým zamyslel. Lebo bolo slovo banka, padlo mu tak, to ťa vyviedlo. Spadol z toho podia, nie? To bolo asi... Hej, však akože to je jasné, ale on si zo mňa robí srandu, že keď počujem slovo banka, alebo prevod, takže normálne, že ma klepe. Aký máš prevod na tom bicykli? Kde som to skončil? Že ťa hneď vyhodí. No zahráme ešte jedno, je to z obdobia, je to z druhej platne, je to úplne úvodná skladba. Inak ty by si mohol risknúť to, čo si včera riskol. O, to by som radšej nerizkol. Však zo srandy na sekundu. Áno. No a? No, naposledy... Ako nezahraj to celé, však len ukáž, že vieš trochu. Naposledy sa ma k tomu vyzval Raptor Koch a nevedel som to zahrať. No ukáž. A rovnako to neviem zahrať asi ani teraz. OK, ale pokúsim sa to. Prečo je to tak? Lebo túto pasáž si vymyslel ty. Však to je na tom strašidelné, že som to vymyslel ja, teba som donutil, aby si sa to naučil a ja by som to už v živote nevedel zahrať. No, ale ja by som... Keby sme mali čas a ne 7 minút, tak by som to aj zahrať. Jedem, kľúci! OK, tak tlustá. Musím ísť na si konku, tam ma núti chodiť môj tata. Potom musím našíviť škôlku, vybrať z nej malého brata. Krásne, Peter, ďakujeme. Ešte nemusíš utekať, lebo my už asi počkáme na to spojenie, tak ešte budeme mať asi sekundu niečo, si môžeme kľudne povedať.
Buď tu s náma. No, teda, Peter, ostaň s nami, ešte máme 2 minúty, trochu porozprávame. Kľudne sadni za bubon. Zober si Majko. Vôbec ma, to je, milý divák, je strašne komplikované sa baviť s niekým, s kým si v kontakte vlastne furt. Čiže ono je to, vieš, že... Je to skoro rovnako komplikované, ako baviť sa s tebou, divák. Lebo ešte stále nemáme žiadne tvoje údaje. Žiadnu odpoveď. Nič. Joj. No. No, tak ja by som... Dnes sa vlastne prepojíme, nech to celé prebehne, tak aby som vlastne dokončil tú takú zložku toho, o čo nám vlastne ide. Takže my hráme taký úvodný koncert, ten úvodný koncert, milý divák, slúži k tomu, aby si si všimol, že tá situácia v rámci živej kultúry je nepríliš lichotivá. Tak sme sa rozhodli podľa klasického šarického hesla, keď sebe sám nepomôžeš, ani pán Boh ti nepomôže. Tak sme sa rozhodli urobiť takú akoby svoju vlastnú kampaň. Takže na stránke podpor, však tú stránku vlastne vidíte, podpor.stromojade.sk, tak tam nájdete všetky tie informácie a my sa budeme 30 dní, čiže od 10.4., což je dnes, do 10. mája, snažiť ťa, milý divák, niečím zaujať a urobiť výmenný obchod. A budeme radi teda, ak si na nás nájdeš čas a dáme to nejak dokopy. Petrček, povedz aj ty. Áno. Áno. Rôzne. A ešte chcem povedať, my sa asi za chvíľku prepojíme, uvidíme, jak nám naskočí ten obraz. One, two, three, go, uvidíme. Chceme povedať to, že vlastne tá kapela naša vznikla už dávnejšie, ale ten príbeh asi dokončím, až keď sa nám zjaví. Takže uvidíme. Ahoj. Nazdar chlapci, ahoj. Ahoj, decka, nazdar, čikiliky tu a... Nazdar mňaga až ďorb, ahoj, nazdar rozňou. Nazdar, decka, jak sa máte na Slovensku? Super, no. Tu je všetko... Dobre, dobre. A u vás? A u vás je to dobré? U nás je to tak strašne dobré, že to je až nesnesiteľne lahodné a už aby to skončilo, vole. No, mňa napadlo, jak sme sa bavili predtým, trošku o tej politike, že ono by bolo komické, keby pri tom talente tých našich politikov na vašej a na našej strane by teraz bolo federálne zhromaždenie, tak to by bolo... To by bol... Ja by som navrhoval, že ti skáču do řeči, sejdeme se u macochy a takhle trošku jako je strčíme. Jako, no však jasné. OK, chlapci, tak my sa pokusíme zahrať tu jednu pre vás. A venujeme ju pánovi inžinierovi. My sa velice rádi podíváme. Jo, tak ideme na to. Tvojim balkonom čakám celé hodiny, každý rok vždy 4. mája. Už sa vidím dakde v kruhu vašej rodiny, ja, ty, otec, sestra a mama. Tvoja. Ako pred mnohými rokmi u vás, preto si to dobre pamätám, že dnes máš narodeniny a meniny má svätý Florian. Keď sa ozve v telefóne, haló, kto je tam? Netušíš, že som to ja. Potichu na druhej strane slinu prehltám, v ruke fotografia tvoja. Na nej sedíme pri sebe a plačeme, veď si to pamätáš.
keď v 90. rokoch prišiel do našej školky Mikuláš. Hotový Beatles. Na pouti jsem vystřelil růži z papíru, dala si si do vlasů a dál si to už moc nepamatuji, ale to nevadí, protože nos jako bambulku máš. A na kámeni kámen nezůstane stát, protože z kostela zvon, když naposled s tebou jsem snídal, jo, půjdu se mej. Klidně se mej, pak ale pak pozasínej. Co bude dál? Tak jak furt. Tak, jo. Tak jak je to furt, u stánku. Ne? Nerež mi už srdce s to tým tupým nožikom, láska k tebe mi ho opája. Ja túžim po tebe, ty netúžiš po nikom, to nebola nikdy predstava moja. A tak zas začínam chápať, že teba so mnou veľa nespája. Ale skúsim to aj o rok pod tvojim balkónom 4. mája. Lebo ja som len úplne normálny cvok a jediné, v čom sa vyznám, je rok. Je to už, je to dokonca veľa vecí, už v čom sa vyznám, nie je to len... Ja, nie je to len kameň. To si minulo hovoril vlastne, že pracuješ s kameňom. Áno, áno. Tak čo, skúsime to ešte aj dohrať? Alebo... Môžeme. Aha. Zlatá moja, ja sa tvojho otca nebojím. Ďakujeme. Prepájame do štúdia Rožňov. Potles. To nám trebalo, presne. Super. Díky moc. Díky moc. Ďakujeme. Tak nám dajte, chlapci, tie skladby a my vás v tom nebudeme rušiť, tak sa stretneme technicky až po tých skladbách. Díky moc, ďakujeme veľmi pekne za podporu. Super. Budem si povídať potom chvíľku? Potom áno, ale teraz dajte skladby a... Dobre. OK. To je moje milovaná... Ešte teda DPH, tu taky miluju, ale tady to je fakt fantastické. Díky. Tak my sme si na teba, Martin, spomenuli. Co si, Martine, potom pozrieš už. Ďakujeme, že ste si spomenuli. Online. A my vám zahráme písničky dvě, ktoré ste chtěli, obě dvě, že sú v okrese Prešov strašne populární. To je pravda. Poté, co jsme se smířili s tím, že v ostatních okresech populární nejsou, tak jsme se rozhodli, že to zahrajeme pěkně, co nejlíp. První písnička se jmenuje Chci víc, než mi můžeš vůbec kdy dát. Hej, jo, už to tam neslyším. Dobrý. Co slyšet chceš,
chci víc, než mi můžeš vůbec ti dát. Chci víc, než mi můžeš vůbec ti dát. Chceš víc, než ti můžu vůbec ti dát. Chci víc, než mi můžeš vůbec ti dát. Chceš víc, než ti můžu vůbec ti dát. Chci víc, než mi můžeš vůbec ti dát. Chceš víc, než ti můžu vůbec ti dát. Chci víc, než mi můžeš vůbec ti dát. Chceš víc, než ti můžu vůbec ti dát. Děkujeme. Děkujeme, chtěl jsem jenom říct, že zdravíme samozřejmě celé Slovensko. Slováci, ahoj! Oh yeah. Nazdar, Mišo Malicher, pane bože, Rastio, Whisky, všetci. Těšíme se, až to uvidíme. Zapáříme. Voda, chleba, pohoda. A ještě chtěl Marty, písničku, co zbývám ještě, žhavou novinku z roku 1992, nebo tak něco. Takže... Zdravíme Slovenskou republiku, těšíme se, až zase z hranic bude to, co má být. To znamená prostě, že o tom vůbec nebudeme vědět. Pojďme na to. Co zbývá mi ještě, mě opustila včera moje milá. Šla do deště, mě černá díra v hlavě po ní zbyla. A ulicema chodí sami zdraví mladí perspektivní lidé. A já doma sedím a čekám, že nakonec snad přijde. Klaxon. Československé internetové dny byly právě odstartovány. Co zbývá mi ještě, mě opustila včera moje milá. Odešla do deště, mě černá díra v hlavě po ní zbyla. A ulicema chodí sami zdraví mladí perspektivní. Že nakonec snad přijde. Přijde.
Krásně mě to tak rozveselilo, ta písnička, že jsem chtěl pořád zpívat, takže... Tak čo tam v tom Prešove? Čo vy tam? No my jsme vás chceli zatlieskať, až teraz sme spätli. Vidíme vás, ahoj! Nazdar! Snad, aby sme tu obrazovku, ten monitor objali, ty vole. No, je to smutný príbeh toto. No, je to smutný príbeh. Ale není tak smutný, když sa aspoň vidíme, že? A zatím ešte i slyšíme. Je to presne tak. A ja som chcel využiť ešte tú šancu, lebo my samozrejme ten váš koncert si pozrieme až zajtra. Ale keď tam máte Petra Zelenku, tak my by sme chceli takto oficiálne vašu skupinu, Mňagáš, Ďorv a Petra Zelenku, pozvať k nám do Prešova na taký filmový festival v októbri, v Žínu. Tak ak to bude možné, tak potom si zavoláme, boli by sme veľmi radi, pustíme si nejaký pekný film a aby by ste nám mohli zahrať nejaký pekný koncert už naozaj. Ďakujeme moc, ja som myslel, že hneď by sme mohli to tady zabaliť a jet, vole. Petře, poď tady, prký, super. No, víš, Petr, že by sme ako jeli hned. No to bude vrcholit 7. vlna covidu, takže rádi přijedem. Víte. To je pravda. My možná vyjedeme už zítra, jo, aby jako, jsme dost času na všechno jako vyřešit, zkontrolovat, na ty formality formální. A taky vám přejeme, ať vám stream dobře dopadne, jo, ať se lidi spoja a prostě nenechají zahynout nikoho z nás, pane Bože. Pořád hrajem. OK, chlapci, díky moc. Užijte si ešte večer a... Ideme na to. Chci říct, že slyšíme se ešte? Yes. Musíme říct, kde vlastne oni sú v tom klubičku. No, to sme neřekli, v klubu Stromořadí, to říkáme pro české diváky v Prešově. Ano. Nejlepší prešovský klub Stromořadě, ano. Moderátor Neky upozornil na závažné opomenutí lokace. Ano. Stromoradiek, to je klubík, ve kterém jsme několikrát hráli, krásné koncerty, pěkně se o to starají, moderní, jsou šikovní a prostě bojují o přežití, o pozornost, tak držme jim aspoň palce, když jim teda nechcete poslat ty prachy, tak najděte si je na stránkách. Jasný. Co ještě říct, no, prostě držíme vám palce, nám všem. Těšíme se na vás. Těšíme se na vás a těšíme se, že si že i s Petrem Zelenkou zahrajeme u vás ve městě v klubu. Ať už na filmovém, nebo hudebním festivalu, nebo na samostatném koncertu. Peťo, je to tak? Je to tak, v októbri. Je to tak? Super. A už to vidíme. A už vás necháme, ať můžete se věnovat svému vlastnímu kultivovanému streamu. To je soutok dvou streamů. To je krásne, chlapci. Díky moc. Vyšlo to nakoniec. Tak sme veľmi radi. Ďakujeme. Ďakujeme moc taky. Díky moc. Užite si večer. Ideme ďalej. Čus. Ahoj, čau. Hey. Máte hezká trička. Oh yeah. Tak ďakujeme kamarátom našim. A to som vlastne nestihol povedať, lebo sme dohrali akorát tú skladbu s Pipom. A teraz sme si to nestihli povedať, že to bol vlastne prvý akoby taký normálny, no. Ako prvý koncert na aparatúru by sa dalo povedať. To sme hrali v Pekao, bolo to 11.12.95 a jedna z tých, nazvime to, akoby odmien pre tých ľudí, ktorí nás podporia, je náš koncert tu na dole v tom klube, plus všelijaká afterparty a všelijaké zvláštne veci. A plus najväčší bonus na svete, že zaplatíš lístok a už nikdy neplatíš na bare. Nič, ani jedlo, ani nič, ani pitie. Tak chceli by sme to na tento slávny dátum 11.12. veríme, že už sa bude dať hrať a že oslavíme tu na presne, kde teraz my stojíme, tak budete stáť vy, teda konkrétne ty, milý divák a diváčka. A že to nejak tu nás spolu oslavíme, to tretie výročie, a že sa toho dožijeme, tak môžete nám kľudne v tomto nejak pomôcť. Láco, povedz na chvíľku niečo, ja sa len trošku pripravím. No ja, mne neostáva nič, len privítať ďalšie posily, ktoré sa tu pri nás zjavili, ktorými nie je nikto iný ako hlavný, legendárny, už sa ešte... dá povedať v dnešnej dobe, Miki Mičko. To si môžeme vlastne, čak to máme To máme tlieskať my vlastne. No áno, to si tlieskame. My mu tlieskame. Ja ti tlieskam celý život v duchu, naozaj. Uvádzam ťa ako príklad v mnohých životných situáciách. Ale ty
Miky, ako filharmonista, ty si zvyknutý, že vlastne sa len tak veľmi jemne, ne? Tam sa... Áno, decentne. Decentne, veľmi decentne. No a vedľa neho, milý divák, stojí nikto iný ako Janko Višňovský, brat tuchto našich dvoch, Mira a Mariana. No a ja by som chcel povedať ešte, mám padli také tá veta, dve vety, pre istotu. Však chodil som na Dukliansku. Prvá vec je to, že ako nám kamaráti naši, ktorí momentálne zo skúšobní v Rožňove sa snažia dokončiť svoj výborný koncert, ako nám to krásne tak popriali, aby ste nás podporili, tak to by som chcel robiť aj ja. Je to jediná kapela totiž na svete momentálne, ktorá hraje turné. To turné je online a končí až niekedy v máji. Tak to je niečo, čo si nedovolí žiadna iná skupina. To by teda čumeli aj... Podľa mňa aj Kiss by to nepochopili úplne presne. A hrajú vlastne Kiss? Nehrá. No tak Kiss by to už pochopili. Kto by to ešte... Kto je taký, čo by ešte chcel hrať? To, Aerosmith napríklad, nie? Oni by to nepochopili mať online turné. To je celkom dobrý nápad. Tak vy môžete takisto skupinu Mňa Gážďor podporiť tým, že si kliknete na ich stránku a kúpite si symbolickú vstupenku. Tak môžeme si to takto akoby federálne spätne vrátiť, ak máte túto kapelu radi. A to, čo povedal Láco, tak to som chcel tu napovedať, že vlastne Jánik, náš najstarší brat, teda akože najstarší brat z nás štyroch bratov, tak bez neho by som vlastne ja muziku vôbec nikdy asi veľmi nerobil. Robil by som možno, ale už by som bol na Tenerife na lodi. Takže to bola jedna možnosť. Buď na Tenerife hrať basketbal, alebo na lodi. Tak sme za to radi, lebo to bolo super v 80. rokoch, že sa dostal ku nahrávkam, ktoré nás oslovili. Tak sme nemuseli počúvať napríklad Hanu Zagorovú. Ale naopak, si pamätáš tú pásku takú rozmontovanú, kde sme miesto toho dali praský výber, či čo tam bolo? MBG-tónky mali šrubky a to sa dalo vyšrubovať a potom vlastne vás za to policajti nemohli vykričať, že počúvate hudbu, lebo ste im ukázali kazetu, že máte Hanu Zagorovú. Takže tak. Dobre, pokúsime sa zreprodukovať. Však finta, nie? Dobro, finta, áno, áno. Však tak sa to robilo. By ťa zastavili? My sme nemali kazeťak a s pletňami ťažko sa to muselo lupovať tú... Nie, to asi Jančovi takto na Dubrave požičal. Ono nie. Tak to ti požičal kazetu tým pádom. Môžeš ináč kľudne do oného. Detaily si už nepamätám. Ale ja ti poviem, že niekto, kto optimisticky mal Walkman, takže si muž delil kazetu, že požičaj mi výber. Je to možné, hej. Ale ja tu detaily si už nepamätám. Ale bolo to určite pražský výber, to bola jedna vec, potom Dvouletá fáma a potom Dvouletá fáma, rôzne iné také zabavné kapely. Veľmi vtipné nahrávky, no. Pekné obdobie to bolo. Vtedy, to bolo také obdobie, že vtedy, ešte napríklad, keď sme hrali hokej s Fínskom, tak aj takedy aj vyhrali. to si ešte pamätám. OK, tak no čo, chlapci? Tak sme radi, tak máme tu našich spolukamarátov, tak vám zahráme nejaké skladby tak pri tej úprave technicky pre mini dýchovú sekciu. OK, tak to rozjedem, jo? Jo. Poskladáme, tak aspoň chvíľu.
na školu strednú, všemožne snažia sa si vybaviť prieknú, zapála si nemôžu spomenúť na meno, a zrazu je ten tvrdí, že sa volá Zdeno. Keď všetci pod koruke dáme, tak potom chvíľu strašne veľa máme. Keď sa všetci poskladáme, tak aspoň chvíľu. Že som tam si, však, čo? To asi niekto nevšimol. Ale to je z toho obdobia, keď som chodil na Berkeley, vieš, tam ma učili také úplne iné stupnice. To bolo z obdobia, keď ma učili úplne iné stupnice. Á, teraz prichádza slávna pieseň. Slávna pieseň vznikla v tomto priestore, tak to je zaujímavé. Pipovi rodičia išli na chatu, a my sme to využili hneď na skúšku, to sme nemali skúšobňu, však my v podstate... Keď sme mali skúšobňu, hneď tam postavili obchod. Napríklad Drevona, už je tam prior veľký. Všade, vlastne, kde hra sa hrala hudba, tam asi boli dobré vibrácie, tak obchodníci hneď utočia po... Ale v obchode boli skúšobné kabinky, čiže to je tiež skúšobňa. Áno, áno, tiež istý druh skúšobne. Pán brat povedal, že v obchode boli kabinky, že je to tiež skúšobná miestnosť. No, dobre. Tak čo, zahráme si toto? Zahrajeme si. Dobre, kľudne môžete pogovať. Pohoda. Pogo, pogo, I love you. Pogo, pogo, I love you. Však čo ste ešte neboli nikdy na stromku, však to je jasná vec. Zažral si sa ako špina do madraca. Neodňa ti za 400 kvít tvrdá práca. Tedy zo života sa ti stáva kuca paca. Hey! Kuca, paca, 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 kuca, paca,
by nám trebalo dirigenta. Kucapaca. Jak to išlo? To bolo asi toto. Kucapaca. Tak daj, určite. Kuca, áno, tak sa to má presne robiť. Vidíš, tak by to malo byť. To je, podľa toho, to je klasika, ne? Keď si zatlieskáš sám, tak nikto... Ono je to v podstate, jak je to ťažko, že my nemáme ten... Jaký by ten tú odozvu, ale na druhej strane zas... Chápeš, my to zahráme čo keby tam bol napríklad výkrik ísť domu spáť? Mohol by byť aj výkrik iného druhu. Ne, Miky, však ty miluješ také výkriky, ne? Jaký je tvoj najobľúbenejší? Presne, poznám toho človeka, ktorý by ten výkrik, keby tu bol, tak z ktorého ten výkrik vychádza pravidelne. Presne viem, dokonca viem, kde býva. Nebudem hovoriť meno. Ne, však stačí rodné číslo, to je jasné. No, takže máme aj takých. Čiže na druhej strane je to obrovská výhoda, ne? Že vlastne... Hej, a zase na druhej strane, keď by ich to nejak tých fandov nebavilo, tak... Tak. No, milý divák, vyskúšame to. Však už si milý divák určite všimol zvukovo, že Laco už soluje. Dlhší čas nehral, teda on na gitaru hraje často, ale dlhší čas nehral pred kamerami. Poslednýkrát sme pred dvoma mesiacmi niečo na kameru nahrávali. Tak sa musí trochu rozcvičiť a hneď sa pripojíme aj my. Tak v parku jedla si rohlík a parku, horčica ti stekala po ruke, a len si sa smiala. Vietor ti zavial do vlasov a ja nežnou grimasou som ti naznačil, že by som ti splnil úplne všetko na tom svete, čo by si si priala. Čo by si si priala? Prepáč mi, Kristýna, vypadla mi z úslina, so šúvačkou asi musí si ostrihať vlasy. Prepáč mi, vytiekla mi z úslina, polepila ti vlasy, musíš si ostrihať asi solo.
Ľudne to rozbaľ, Laco. Daj, normálne, daj. Stačí už, menej. Prepáč mi, Kristína, vypadla mi zúslina, polepila ti vlasy, a budeš si môj krásny. Prepáč mi, Kristína, vytiekla mi zúslina, polepila ti vlasy, tak budeš symbolom krásy. Prepáč mi, Kristína, vypletla mi z úslina, so šúvačkou asi musím si ostrihať vlasy. Prepáč mi, Kristína, vytiekla mi z Je to neuveriteľné, ja si rozumiem s mladším bratom. Je to fakt krok. Už len kvôli tomu sa oplatilo stretnúť. To je super, ale to, milý divák, musíš pochopiť, že keď... To je jasné, že musíme mať nejaké prieky, lebo odkedy sa narodil, furt vidí mňa. To si neviem vôbec predstaviť. Aj mňa. Tak ako, samozrejme, však jasné, ale... Však chápete. No a teraz úplne veselá pieseň. Neviem, či teraz tematika tých... Ľudia asi majú iné psychické problémy, typu M, ako neriešia asi túto problematiku, ale... Inak tá, zas je to na tej úplne skvelej... Zas je to inak úplne na tejto skvelej platni, čo sme nahrávali v hlavnom meste, aj tu na Janík s nami tam hral na tej platni. A je to jedna z najvýznamnejších pesniček, volá sa Zuza, sorry. A tu píšu, že máš 2 minúty 11 sekúnd, tak si to môžete zmerať, či to hráme rýchlejšie alebo pomalšie. Neviem, kto mohol toto písať. Nepamätáš si? Nie. To ešte bolo obdobie, keď sme sa rozhodli, že mixujeme, tak sme mixovali. To bolo úplne iné. To je pravda. To sme pracovali od rána. A vlastne to štúdio už... No však na našu počasť ho vlastne zbúrali. Však ostala... Po nás potope, ak sa hovorí. Mali sme ešte to šťastie, to boli to staré... všetko štátne treba zbúrať, tak to boli staré štúdia Opusu, ktoré mali necelých 20 rokov, ale okamžite ich dali k zemi. Takže je to obrovská škoda, ale tak nevadí. Hlavne, že ten kancelársky priestor nechali, takže tam, kde boli kancelárie a sekretárky, tak toto funguje doteraz. A tam, kde bolo štúdio za obrovské prachy, štátne, tak tam je jama. Možno už není, možno už tam je taký... Kongresové centrum. Alebo dačo. Dačo, kde sú zasúvky na Wi-Fi. OK, tak skúsme. Jo. Prepáč, Zuza, že už nie sme spolu, bo ja musím doklepať to tú strednú školu. Aj psycholog Slovenke taký článok písal, a ja som potom Slovenke to ten článok čítal, že by mladí ľudia nemali žiť spolu, kým nemajú skončenú strednú odbornú školu.
Slúbili mi rodičia, že pomôžu nám s bytom, lenže máme smolu, že boli tiež pritom. Keď pán triedny profesor prišiel k nám na kávu a oznámil rodičom to tú smutnú správu, a ja triednickej hodine kolektív ma tlačí, že sa síce snažím, ale to nestačí. Keď budú na mňa vyvíjať to tej nároky, daj ja im tu zostanem ešte 10 roky. Prepad Zuzan, že už nie sme spolu, že už nemám času pozvať ťa na kolu, lebo v Novej Slovenke zas psycholog písal, a ja som v Novej Slovenke zas ten článok čítal, že vraj mladí ľudia podliehajú stresu, že vraj hodí veľa listov na adresu. No nechcel nám prezradiť, čo mu mladí ľudia píšu, ale že raz v Slovenke to píšu. Krásne. Marian, nádherné. Musíš sa ma opýtať cez tento krásny mikrofón. Zvíťazili sme, boli sme rýchlejší ako 2-1. To nevieme, pomalší. To by musel niekto povedať iný, kto to sledoval. Ale z toho záznamu si to... To nikto nemal. Áno, vieme si to spätne zmerať. Zdá, Miky, že ty si bol rýchlejší. Tak to asi v každom prípade. Ale ako aranžer, je pravda, že ty si aranžerom, nie? Dýchových nástrojov pre túto pieseň. Výnimočne. Výnimočne, áno. Tak ako aranžer si to úplne môžeš pokojne dovoliť. Čistý vranovský Dixieland. Áno, úplne. Vranovská filharmonia. Nie, Miky je náš, my ho máme radi. My si z neho nerobíme srandu, on si robí aj srandu z nás. Však to je... Koľkokrát o tom aj nevieme. Hej, skupinu Ilvis, Trevor na pohode jej nalieval Barackovicu, ani o tom nevie. Pamätáš si? Začiatky pamätám. Začiatky si pamätá, ale potom som až povedal, že sú z Norska, keď im vysvetľoval, že tá palenka je vlastne broskyňová, čiže im ukazoval, že co, a oni sa pýtali, že co to je, a on ukazoval, píč, píč. Ale takže, vypili všetko. Ale vypili všetko, lebo som im to povedal vranovským dialektom, akože oni to pochopili, je normálne v nareči, keď povieš Norovi, co to je, no aj, lebo že je to Baracka, ale voláš to broskyňa. Tam to musí pochopiť. Zemplínska, taká zemplínsky prízvuk mám v angličtine občas. Jej, no teraz pekná skladba. Tak my to ešte venujeme raz do Rožňova nad Radoštem. Už tak na diaľku, tak snad si to chlapci potom pozrú. Tak ešte inženírovi Knorovi Martinovi. Ešte raz. Je to taká skladba o tom, čo ma tak trošku trápilo, ale teraz to trápi asi väčšinu malo obchodníkov, tak by bolo dobré, aby sa nad tým zamysleli a už konečne to znížili, lebo takto sa ďalej nedá pracovať. Zistil som, že ku šťastiu mi už veľa netreba. A za svoj život zaplatil som DPH. Už som aj pribral a celkom sa mi darí.
Už som si zvykol, že o 7 idú správy. Odovzdal som spoločnosti to, čo bolo treba. A to vraj treba. V takej chvíli, čo so životom robiť asi? Keď silný jedinec tvorí iba súčasť masy. Aspoň som čestne s osudom zmierený a nebudem viacej presadzovať zmeny. Už som si zvykol, že o 7 idú správy a mne to stačí, veď vysielajú z Bratislavy. Mne to stačí, veď vysielajú z Bratislavy. Mne to stačí, veď vysielajú. Super, pekné to bolo, až som sa zamyslel. K tomu by si mohol podať úvod, ja sa len si vymením noty a čo ty na to? Je, ja to si spomínam, to je, no však ty to potom dokončíš, ale ja si spomínam na to, keď sme po tej jednej prebdetej noci v optimizme išli nájsť dačo na jedenie na stanicu a tam prišla za tebou táto Sibila a ti chcela veštiť z ruky, pamätáš? Chlapci, nemáte nejaké peniaze, ja ti vyveštím ruky. Potom sme dlho išli domov na autobuse. To sme sa ešte... To je hrozné, no. Ale raz sme... No, ale to bolo... Hej, no. Tak dobre, tak povedz niečo krajšie, čo si pamätáš. Nepoviem nič, teraz bude chvíľu ticho, vážení diváci. Pripíme si na zdravie. Konečne. Hej, môžeme si kľudne pripiť. Že až mi už hučí v hlave z toho. A to nie z toho. Málo kedy. Vážený divák, na zdravie. Mám tam ako vždy alkoholické napoje. Bežnú dávku. No, tak týmto chceme pozdraviť Južné Slovensko. Chceš, Ľubík, povedať ty, alebo nechceš? Čo? Tak si spomenú na kamarátov, či môžem ja. Môžeš, lebo ja len takedy, teraz keď som pracoval pár dní na tomto podujatí, tak som mal také, iba mi chodia kontakty od Páľa Sekerku, že kde všade sa pohybuje. Tak mi tam vyleteli sem tam nejaké staré fotky, keď ešte sme boli mladí. A je to celkom pekné. Takže z toho asi možno niektorí dedukujú, ktorí žijú v Lučenci, alebo niekedy tam boli, alebo poznajú kapelu Navara. Že teraz zahráme na ich počas jednu skladbu, lebo z nej sme zažili krásne obdobie. Typujem od roku 98 do roku 99. Tak 2000 možno. Krátka, intenzívna. Jo. Jo. Jo.
Pustil som jednu kuala lombočanku. Vymenil som ju za bueno, za resančanku. Rozišiel som sa s ňou kvôli jej zlej káve. Buenos Aires, Sančanka mi lepšiu varí práve. Pustil som jednu kuala lombočanku. Vymenil som ju za Buenos Airesančanku. Rozišiel som sa s ňou kvôli jej zlej káve. Buenos Airesančanka mi lepšiu varí práve. Tak, pozdravujeme do učenca. Čak, čo? Až som si tak vydýchol teraz. Dobre mi bolo, lebo som stratil trošku dých. No a teraz pesnička, keď sme spoznali Ľuba v podstate, lebo Marian a Laco niekedy ešte hrali v inej skupine. A ja... Jaká? Deep Purple Revival. Áno, aj v tej hrali. No a keď hrali počas toho Deep Purple Revival, tak vznikla táto skladba. A tak. A vtedy som sa ťa bál, bo som si myslel, že nikdy s nami nebudeš hrať. To ešte bolo celkom vtipné obdobie. Čiže ty si vlastne... No však to, čo budem. Ja, Tomáš prestal hrať a ja som začal hrať. Áno. Tak to bolo, nie? Myslel, že Jare prestal účinkovať a ja som začal. Ale chvíľu sme ešte hrali aj spolu, nie? Asi ten jeden koncert na Revišti. Nie? Aj potom ešte, hej, ešte asi v hlavnom meste. A... Nepamätám si. Stal sa z jakéby člena, sa stal hosť, definitívny hosť. Uh-huh. Ale pamätám si jednu úplne... Sa stal zázrak. Ak by som mohol povedať jednu úplne takú krátku príhodu, ale bola úplne bombová, keď som ešte musel vypisovať na strednú školu Marianovi ospravedlnenky, ja ako jeho starší brat, že odchádza s nami na 3 dni do hlavného mesta kvôli jednému koncertu. Tak sme boli v takých potravinách pred koncertom vo večierke a teta prišiel a teta sa ho pýtala, že akože čo by si prosil a Marianne povedala, že makovník, a ona povedala, už nemáme. A druhá veta bola, tak kakaovník. A to bol kolaps. V hlavnom meste ešte vtedy netušili, že aj také tromfy existujú. Ale však čo, však... Nestále máš 17 rokov. To je normálna vec. A vtedy v podstate si nemohol mať 17, si mohol mať tak... No. Okay. Tak čo, rezneme si? Ale...
Kvapky v rieku, ale čo ja? Kvapky tie sa v rieku spoja. Kvapky v rieku, ale čo ja? Thank you.
si budem doma snívať o tom, jak raz budem hrať a ty budeš tancovať. Predsa sa nevydala a ja nemám ani jednu. Predsa som sa celkom dobre a za Viedňu, a za Viedňu, a za Viedňu, a za Viedňu. Zbierame brato v košíkoch od tyrolských zákazníkov a za Viedňu, a za Viedňu, a za Viedňu, a za Viedňu. Je tu niekto, nevidíme to v dyme. Milé publikum, my ti veľmi pekne ďakujeme za tvoju priazeň a za to, že ste si zapli všelijaké digitálne prístroje. Tú pomoc budeme veľmi radi, ak si na nás nájdete čas. A teraz sa budeme tváriť, že, vy nás, že bude akože prídavok, ale my to budeme hrať plynule. Tak klikni si na tú stránku podpor.stromorade.sk a ak môžete, tak pomôžte, budeme radi. Tak nám zahráme ešte dve skladby na rozlúčku a snáď už aj naživo za chvíľu. Uvidíme. Odišiel mi pred nosom vlak s tebou, láska moja. Neviem žiť bez teba, lebo ty si láska moja. Láska moja, kde si? Chýbaš mi tá, kde si? Láska moja, kde si? Chýbaš mi tá, kde si? Kde si traja chlapi, ticho pijú kavu. A ja chcem piť s nimi, no nemám ani na kavu. Láska moja, kde si? Chýbaš mi tá, kde si? Láska moja, kde si? Chýbaš mi tá, kde si? Stojím tu už 3 hodiny a je mi už zima. Však ja tu asi zomrem, baby, jaká mi je zima. Láska moja, kde si? Chýbaš mi tá, kde si?
láska moja, kde si? Chýbaš mi tá, kde si? Krásne to bolo. OK, čo chlapci, tak ďakujeme veľmi pekne za pozornosť. My vám zahráme finálnu. Potom predstavíme kapelu, potom sa rozlúčime. A potom uvidíme. Dáme slovenskú pripitok, aby sa prepilo do tejto farby, lebo keď je už biela farba, tá už môžeme všetko. Vezmite mu mikrofón, nech to prosím vás. Nech to prosím vás vypije. Vezmite mu mikrofón, nech to okamžite vypije. No čo, však rezneme si a potom sa slušne pozdravíme a každý pôjdeme, každý praskne do bod. Proste normálne, ak sme si to... OK, tak čo, rezneme si? OK, tak ďakujeme. Posledná skladba. Ja samozrejme, ak by som mohol ťa poprosiť... Môžeš. No, tak ďakujem. Ja by som... Viem, že... Ale aj Comanžero je dobrá, len to tu nebudú podľa mňa chcieť. Divák, poznáš pesničku? Comanžero, Comanžero, Comanžero. Nepozná. Tak ja by som teba chcel poprosiť, lebo ja mám rád tú druhú s tým hrdinom, čo sa veša po lane. Vieš ktorú? Aj toto je dobrá, ale tam není nikto na lane. Ich bin... Viem zahrať solo z tej pesničky. Môžeš, ty ne. Kebyže pošleš tie PayPal údaje, tak... divák, tak ti zahrám. Aj ho dohrám celé, ale najprv tie údaje. Ich bin... Pôvodne sme tam mali, a potom sa to začalo vyvíjať, ale pôvodne sme tam mali túto melódiu. Pamätajte si na to, chlapci? To bolo že veľmi dávno.
naozaj, možno aj v 20. storočí ešte. To už bolo v 20. Ďakujem veľmi pekne. Poprosím ešte Pípa, urobíme takú slavnostnú poklonu do tmy. Tak milí divák, ďakujeme. Poď ku nám. Poďte ku nám. Áno, lebo vlastne Pípo bol milý divák. Takže tak. Ešte kúza. Nie, však to môžeme. Tak vy nás zaverte do kamery, však to sa všetko vidí. Teraz použijem fintu úplne jak z USA. Kúkaj tu. Ďakujem veľmi pekne. Kto bude mať čas, kto bude mať chuť, ak to môže, nech podporí tento klub. Ďakujeme, veľmi si to vážime, díky moc. Toto je Miky Mičko, okres Vranov. Nad Topľou, presne tak. Janík, môj starší brat, Višňovský logicky. Z druhej strany Ľuboslav Petruška, gitarista náš slávny. Môj mladší brat Tomáš Višňovský. Ďakujeme strašne veľmi pekne nášmu prepojeniu s kapelou Mňaga až ďalb, tuto nás s Petrom vyjadrujeme na tých našich tričkách, takže pozdravujeme ešte na Moravu raz, nazdar chlapci. Peter Šíman, Martin Višňovský je moje meno. Díky moc. Ďakujeme. Užite si celý život a vidíme sa snáď niekedy naozaj naživo. Ahoj. Nazdar. Ahoj.